Ladies and gentlemen, welcome back to the main hall. Please take your seats right away, because we start now. It is now time for the 10th anniversary Vision for Europe award ceremony. Next part of our program will be held in Czech and Slovakia. So now it is time to use your translation devices to interpretation. If you have picked them up already, or if not, you can still pick them up right in the corridor. And we will now switch to Czech and Slovak. Cenu Vize pro Evropu každoročně udělujeme významným osobnostem, které se ve svém životě věnovali v mimořádné úsilí rozvoji evropských ideálů a hodnot, jako je mírové soužití a spolupráce mezi národy, spravedlivé institucionální uspořádání Evropské unie, její přibližování veřejnosti a překonávání předsudků a nedorozumění s tím spojených. Loni jsme tuto cenu udělili Věře Jourové, která je dnes mezi námi a jsme za to velice rádi. A myslím si, že letos jsme nemohli zvolit jinak, protože člověk, který mezi nás už za malý okamžik zavítá, si za své osobní nasazení v mimořádně těžkých podmínkách naše uznání zcela jistě zaslouží. Dámy a pánové, přivítejte prosím potleskem prezidentku Slovenské republiky paní Zuzanu Čaputovou. Vážená paní prezidentko, dámy a pánové, nyní mi dovolte pozvat na pódium ministra zahraničních věcí České republiky Jana Lipavského, který přednese slavnostní laudácio a cenu Vize pro Evropu paní prezidentce následně předá. Pane ministře, prosím. Vážená paní prezidentko, dámy a pánové, milí hosté. Dnes máme příležitost vzdát hold jedinečné osobnosti, která svou neúnavnou prací, odvahou a nespochybnitelnou morální integritou přispívá k tomu, aby naše společnosti byly spravedlivější a demokratičtější. Prezidentka Zuzana Čaputová je od roku 2019 nejen první ženou v čele Slovenska. Je také symbolem naděje, změny a pozitivního vývoje. Ideály, které celoživotně vyznává, tedy také statečně prosazovala ať už jako právnička, občanská aktivistka nebo prezidentka své země. Jsou to přesně ty ideály, bez nichž by projekt Evropské unie nedával smysl. Zuzana Čaputová to ve funkci slovenské prezidentky neměla lehké. Ve společnosti otřesené po vraždě Jána Kuciaka a Martiny Kušnírové, po střelbě v bratislavském klubu Tepláreň i po atentátu na premiéra Roberta Fica působila jako pevný a spolehlivý společenský svorník. Vždy hojí rány, tlumí vášně a sklidňuje atmosféru. Přispívá tím i k dlouhodobé stabilizaci středoevropského regionu navzdory problémům, kterým zde všichni společně čelíme. To se ukázalo jako zvláště důležité po ruské invazi na Ukrajinu. Zuzana Čaputová se bez váhání připojila k těm, kdo se kategoricky postavili za napadenou zemi. Opakovaně ji projevila solidaritu, nebála se Ukrajinu osobně navštívit a svým pevným postojem pomáhá formovat širší unijní odpovědi vůči ruské agresi. I dnes neústavně vyzývá k maximální podpoře a pomoci ukrajinským vládním představitelům a ukrajinskému lidu. Jako Češi rovněž oceňujeme její příspěvek ke kultivaci mimořádných československých vztahů, a to nejen v politické a diplomatické, ale i též v osobní rovině. Už při letmém ohlédnutí lze konstatovat, že Zuzana Čaputová udělala v rámci svých prezidentských pravomocí maximum pro hlubší porozumění a sblížení
mezi Čechy a Slováky. Činila tak s nezanedbatelným osobnostním vkladem a nekompromisní mravní integritou. Byla vždy připravena ke komunikaci a spolupráci s českými partnery v bilaterální rovině i v rámci středoevropských regionálních formátů. Významný a v Česku oceňovaný je její vstřícný postoj ke společné československé historii, k níž se opakovaně veřejně hlásí svou účastí na vzpomínkových akcích v obou zemích. Během jejího pobytu v prezidentském úřadě se vystřídalo 5 vlád. V náročné roli hlavy státu obstála, byla pevným pilířem demokracie, do úřadu i do jednání s partnery přinášela kompetentnost, odpovědnost, noblesu a lidskou opravdovost. Zároveň se nebála hovořit o důležitých společenských globálních tématech, především v oblasti ochrany životního prostředí. Ani tady její slova nevyvolávala vždy a na všech stranách pochopení a souhlas. Svému životnímu krédu slušnosti a konsenzuálního vystupování se během výkonu své náročné funkce nikdy nezpronevěřila. Cesta Zuzany Čaputové je inspirací pro nás všechny. Její důslednost v obraně demokracie, prohlubování evropské integrace, boji proti korupci a prosazování lidských práv je příkladem síly jednotlivce ovlivnit chod společnosti. Její odhodlání, odvaha a lidskost v nás posilují naději, že změny k lepšímu jsou možné. Jsem neobyčejně poctěn a potěšen, že mohu Zuzaně Čaputové předat cenu Vize pro Evropu jako symbol uznání jejího přínosu k budování Evropy. Jsem přesvědčen, že si ji jako skutečná vizionářka a neochvějná bojovnice zaslouží jako málo kdo jiný. Paní prezidentko, děkuji a blahopřejeme. Zuzana Čaputová. Vážená pani predsedníčka Poslaneckej snemovne, vážený pán minister zahraničných vecí, vážené dámy, vážení páni, milí hostia. V prvom rade sa chcem samozrejme poďakovať za udelenie ceny Vision for Europe, ktorú som práve obdržala. Je to pre mňa veľká česť zaradiť sa medzi laureátov tohto ocenenia, okrem iného aj kniežaťa Schwarzenberga, ktorý nás minulý rok opustil a pre ktorého tieto priestory boli nielen pracoviskom, ale aj druhým domovom. Ak mám dnes hovoriť o vízii pre Európu, potrebujeme si pripomenúť východiská, bod, kde sme. Máme viac menej základnú zhodu na tom, že Európa by mala byť silná, bezpečná, demokratická, solidárna, sociálne spravodlivá. O tom polemiky takmer nie sú. Výzvou však je, ako túto víziu pretaviť do reality, najmä v čase kríz, ktorým za posledné obdobie intenzívne spoločne čelíme. Platí tiež, že už máme dnes plány a stratégie na to, aby sme sa ako Európska únia stali odolnejšími a bezpečnejšími. Či už ide o plán klimatickej neutrality do roku 2050, novú stratégiu pre obranný priemysel alebo plány na posilnenie našej sebestačnosti v kľúčových a kritických odvetviach. Ale akékoľvek plány a vízie sú zbytočné, ak je oslabený náš konsenzus na tom, kto ako európske politické spoločenstvo sme a na akých hodnotách vlastne stojíme. Tento konsenzus bol oslabený vďaka krízam, ktoré sme za posledné roky zažili. Či už ide o bankovú, finančnú krízu, migračnú krízu, pandémiu COVID-19, či krízu bezpečnostnú, energetickú,
vyvolanú ruskou agresiou voči nášmu susedovi Ukrajine. Mnohé z týchto skúšok sme pritom úspešne zvládli. A to najmä preto, že sme im čelili spoločne. Výsledok bol často priamo úmerný sile našej vzájomnej spolupráce a solidarity. Ukázalo sa, že ak sme zjednotení, dokážeme aj veci, ktoré by sa pred pár rokmi zdali nemysliteľné. Napríklad spoločné európske nákupy vakcín či dodávok plynu, teda oblastí, ktoré donedávna boli výsostnou doménou jednotlivých národných štátov. Bolo by však nebezpečne naivné a krátkozraké nevidieť, že tieto krízy posilnili aj odstredivé sily v našich spoločnostiach a v Európskej únii ako takej. Za posledné roky sledujeme trend nárastu fragmentácie a polarizácie v našich komunitách, z ktorého ťažia najmä extrémistické sily. Tento trend sa premieta aj do výsledkov takmer každých národných volieb v rámci Európskej únie. Dochádza k oslabovaniu demokratického stredu a nárastu extrémistických okrajov do rozmerov, ktoré im otvárajú priamy vplyv na politiku daného štátu. Výsledky minulotýždňových volieb do Európskeho parlamentu sú v tomto varovaním. Som rada, že demokratické strany, ktoré podporujú zjednotenú Európu a spoluprácu medzi našimi národmi, si zachovali väčšinu. Posilnené sú však aj extrémistické a populistické prúdy. Ako som uviedla už v minulosti, stačí jeden volebný cyklus a v Európe sa demokratické sily môžu ocitnúť v menšine. Potrebujeme preto začať oveľa aktívnejšie pracovať na tom, aby sa tento scenár nenaplnil a aby sme zachovali Európu, ktorá bude nielen bezpečná, mierová, ale aj demokratická. Nárast extrémizmu má mnoho príčin. Ako som spomínala, sú nimi aj krízy, ktoré sme za posledné roky museli zvládať. Mnohé z nich boli pre celé generácie našich občanov úplne nové. Návrat pandémie obrovských rozmerov po viac ako 100 rokoch. Návrat veľkej vojny do srdca Európy. V intenzite a sile, o ktorej predtým väčšina z nás čítala iba v knihách o histórii alebo počula od našich starých rodičov. Pre mnohých z nás sa stali tieto krízy existenčnými. Strach a obavy sú ľudské a prirodzené. Smutné však je, že práve tieto emócie sú časťou politického spektra ešte viac umocňované a zneužívané na presadzovanie vlastných politických cieľov a oslabovanie demokracie. Dovoluje im to aj rozmach neregulovaných sociálnych sietí, z ktorých čoraz viac občanov čerpá informácie. Dochádza tak k zneužívaniu slobody slova na šírenie dezinformácií, nenávisti a strachu. Do zlyhaní obviňujú nielen jednotlivých politikov alebo strany, ale dokonca aj demokraciu samotnú. Deje sa tak za výdatnej pomoci algoritmov, na ktorých sú tieto siete vystavané. Tie najviac podporujú šírenie príspevkov cieliacich na tie najnižšie ľudské emócie. Nenávistné prejavy už dávno neostávajú iba na sociálnych sieťach. Algoritmy nenávisti už fungujú aj vo fyzickom priestore a každodennej realite. Na Slovensku sa tak stalo pred 2 rokmi, kedy vrah povzbudený konšpirológiou a homofóbiou zo sociálnych sietí najskôr plánoval zabiť vtedajšieho predsedu vlády Eduarda Hegera a potom zastrel 2 mladých ľudí z LGBTI komunity. Nedávny pokus o atentát na premiéra Roberta Fica či ďalšie útoky voči európskym politikom v iných krajinách sú smutným potvrdením toho, že nenávisť šírená na sociálnych sieťach už dávno neostáva iba virtuálnou. Európska únia neprežije, ak tento prúd nenávisti nezastavíme. Zničí to nielen demokratické sily, ale aj demokraciu samotnú. Demokracia je veľkorysý koncept. Priestor pre uplatňovanie individuálnych práv a slobôd v súlade s legitímnymi právami iných. Avšak je to koncept, ktorý v sebe nemá automaticky mechanizmy vlastnej ochrany. Umožňuje dokonca zneužívanie demokratických práv voči demokracii samotnej. Ochrana demokracie je preto úlohou nás demokratov. Cesty k tomu, aby sa čierne scenáre nenaplnili, sú rozmanité. Nebudú však úspešné, ak na nich nespravíme aj konkrétne kroky. Tým prvým je potreba väčšej demokratickej regulácie sociálnych sietí. Som rada, že Európska únia, aj vďaka práci pani podpredsedničky Jourovej,
už prvé kroky v tomto smere spravila. Vyrastala som v komunistickom Československu a viem, čo je to cenzúra. Avšak volanie po zodpovednosti majiteľov sociálnych platformiem a snaha o zodpovedné spravovanie sociálnych sietí nie je volaním po cenzúre. Aj keď sa to tak niektorí snažia prezentovať. Volám po posilnení demokratického rámca pre ochranu slobody každého z nás, aj v prostredí sociálnych sietí. Pretože sloboda každého z nás končí tam, kde začínajú práva a slobody iného. Potrebná je však aj ďalšia vec, ktorou je zmena prístupu v každom z nás. Kroky k oslabeniu polarizácie a fragmentácie, kroky k posilneniu zmieru v našich spoločnostiach musíme urobiť aj mimo a najmä mimo virtuálnej reality. V našich mysliach a následne v našich slovách a skutkoch. Najväčšiu zodpovednosť v tomto smere máme práve my, verejní činitelia. My všetci v Európe stojíme pred celkom novou úlohou. Ako sa navzájom priblížiť k ľuďom s inými názormi, ktorí tie naše považujú častokrát za nebezpečné. Ako nositeľa iného názoru neporaziť, ale získať. Ako narušené a teda krehké väzby v spoločnosti posilňovať a nepretrhnúť. Zdá sa, že argumenty sa v tejto snahe míňajú účinkom. Môže byť nápomocné vedomie uznania a rešpektu k druhému. Nie nevyhnutne k jeho názoru, ale k jeho človečenstvu. Tak, aby nemal z nášho prístupu pocit hodnotovej alebo názorovej nadradenosti. A teda vylúčenia či odmietania. Sila, ktorú potrebujeme, nespočíva v ostrosti argumentov, ale v ochote pochopiť, čo sa deje a tomuto porozumeniu podriadiť svoje správanie. Pred viac ako 100 rokmi náš prvý československý prezident Tomáš Garrigue Masaryk povedal: demokracia nie je iba systém politický. V prvom rade je to systém morálny. Obrana demokracie je preto obranou demokratických hodnôt, ale aj vzájomného rešpektu a morálky. My politici máme osobitnú zodpovednosť a povinnosť zvažovať slová, ktoré vyslovíme, a ich dopad. Máme povinnosť žiť rešpektujúc a chrániac demokratické hodnoty. Naše slová a naše skutky majú byť tým najsilnejším potvrdením tohto nášho záväzku, nie jeho kontradikciou. V dnešnej politickej realite, kde je úspech v politike často meraný skôr lajkami na sociálnych sieťach ako reálnymi výsledkami, a kde sa sila politikov posudzuje najmä cez ich schopnosť zaútočiť či reputačne zničiť názorového oponenta, môžu tieto slová vyznieť naivne. Moja skúsenosť z pôsobenia v prezidentskom úrade, skúsenosť z kríz, ktoré sme si ako Európa spoločne prešli, mi však hovorí, že práve to je cesta, ako prežiť a zvládnuť akékoľvek prekážky. To, vďaka čomu sme ako Európa zostali spolu, je práve naša zhoda na základných demokratických hodnotách. Tieto hodnoty spolu s rešpektom, úctou, slušnosťou nie sú slabosťou. Naopak. Sú tichou silou, ktorá nám pomôže zvládnuť akékoľvek krízy. Ak túto silu nájdeme v sebe. Lebo každý sme dôležitým hlasom.